Tak bod z Trnavy je zrejme veľmi cenný. Tak určite, aj keď si myslím, že v Trnave sa takýmto štýlom ťažko odvádzajú body, ako sme hrali my dnes, lebo sme prakticky 90 minút branili. Hovorím, no vydrete body, ale myslím si, že tá hra nebola dobrá, pretože sa nám to mohlo vypomstiť brániť 90 minút. No, ale napriek tomu to nebolo také bránenie, že sa iba zabetonujeme, bolo to také, v strede pola, najmä také napadanie Trnavčania, s tým mali značne obrovské problémy. Tak, boli chvíle, keď sme sa snažili ísť do kombinácie, ale hovorím, že vieme hrať lepšie a z môjho pohľadu ja to tak cítim, že sme nehrali až tak, na čo sme zvyknutí. No, ty si hral Žiline, proti Žiline stopera, potom doma s Petr Žalkov. Vlastne práve záložníka, dnes znova stopera. Prečo tieto rošady? Tak so Žilinou som hral stopera a v pohári som hral pravého záložníka kvôli tomu, že sme si chceli hrať po krídlach, aby som to tam rozhýbal. No dneska sme mali, vedeli sme, že Trnava má rýchlych útočníkov Koného alebo Wellingtona, vedeli sme, že jeden určite nastúpi, tak z toho dôvodu som bol stoper, aby som rýchlostne stíhal križovať. Tam Trnava v prvom polčase dala gól, nebol uznaný, ako si to videl? Bol tam faul, offside? Ja neviem, vraj pískal rozhodca offside, ale neviem, či bol, neviem to posúdiť, ale pískal offside. Trnava mala aj v prvom polčase obrovský tlak, potom prišla tá situácia po rohu, keď Palomérnik tam napálil do rašku, potom Sandraková šanca sa nevala, ako si to videl? Tak bola to štandardka, bol to rohový kop a bola to naša asi taká najvážnejšia šanca prvého polčasu. Myslím si, že Pali to zle trafil, pretože bol úplne sám a možno keby to trafil lepšie, tak je z toho gól, ale na druhej strane aj Trnava mala šance, takže sme vďační za.